Ryba je veľmi zdravá, chutná a ľahko stráviteľná bielkovina. Ponúka bohatý zdroj bielkovín a vyvážený profil esenciálnych aminokyselín, ktoré spĺňajú potreby psov a mačiek. Ryba je bohatá na omega-3 mastné kyseliny, ktoré sú protizápalové a pôsobia na imunitný systém. Obsahuje cenné minerálne látky, stopové prvky a vitamíny. Je to bielkovina živočíšneho pôvodu z udržateľného zdroja, preto je šetrná k nášmu životnému prostrediu. A práve preto používame v specifiku rybu ako hlavný zdroj proteínu. Viac informácií nájdete na specificdiet.cz alebo na specificdiet.sk.